Nechceš si objednať pizzu alebo niečo? Dám radšej niečo uvariť. Ty vieš variť? Čo tu robíš, ak keby som bol bez ruk? Tak ja nepoznám chlapa, ktorý vie variť, vieš. Teda vlastne, pardon, môj otec vie variť. Špagety so špagetami. A môžem? Jasne. Ratatouille? Môže byť? Kuchyňa je tvoja. Super. Kde máte dosku, prosím ťa? Ten prvý šuflík. Skvelé.